Júlovým víťazom súťaže Vize Slovak Top Shop je Jim Beam v Košiciach. My za Jim Beam sme veľmi nadšení z tohto ocenenia a ďakujeme za neho. A špeciálne nás to teší preto, že táto naša košická predajňa vznikla úplne ako prvá, je hneď blízko nášho headquarteru, úplne vlastne v centre nášho biznisu. A na tejto prevádzke aj skúšame všetky novinky, ktoré potom zavádzame na naše ďalšie fitness huby, dá sa povedať po celej Európe, a to v Prahe, v Budapešti a plánujeme otvoriť ďalšie aj vo Varšave a vo Viedni. Jedna z našich zásad pri práci v Jim Beame je to, že vykonávame tú extra míľu, ten jeden krok navyše. A práve s týmto mindsetom sa snažíme pristupovať aj k našim zákazníkom a našim predajňam. A práve preto implementujeme rôzne technologické vychytávky a automatizáciu, ako napríklad lokre a kiosky, ktoré sa nachádzajú v našej predajni. Ak je pohyb a zdravý životný štýl vašou prioritou, určite by ste mali navštíviť júlového víťaza súťaže Vize Slovak Top Shop Jim Beam v Košiciach.